Čaute, ak sa máte? Ja som Dominik a som pri kamere a Alex sa vám teraz ukazuje. Teraz to je pred chvíľou, čo sme točili aj vydali. Teraz to je také isté, lenže Alex ide teraz sám. Ja kamerujem a teraz to isté ide spraviť sám. Tak, užite si video, ak sa vám páčilo video, dajte like, ak nie, tak dislike. A radi by sme boli, keď dáte zdieľať a odber. Tak, môžeme začať. Ideme natočiť tento. Ale si tá okuliare. Zas bude hento piť. A toto všetko dáme zas. Jak vždycky. A počkaj, natočím. Ja to nemôžem ani poňať. Môžem? No, takže asi Alex chce už začať. Zatiaľ má prázdny sáčok. Otvoriť. Tak, radi by sme boli, keby si toto video pozrel Gogo a Explo. To je pravda. A je. A 3, 4, začína. Počkajte, za chvíľu bude tma, lebo chcem niečo urobiť. No, sme tu zase. Ja som človeka lepšie. Aby som nedržal. Tu máš sačok. Nepotrebujem. Môžeme iba toto. Nechaj to. David! Chod na bok. Ja som sa už napil. Môžem sa raz napiť. David, chod na bok. Čo mám urobiť? No, tak môžeš sa napiť zás. Pre divákov to bude zás like. Ak to vypije, dáte like. Ak to nevypije, dajte dislike. Teraz jeden dislike. Tak, Alex si vyberá, že dajte dislike. Už som to raz spil, tak ešte tak skúsim. Tak, odznova. Tak, teraz odišiel. A je tam to isté, môžete si pozrieť prvé video, čo to s týmto. Je tam všetko to isté, čo tuto vidíte na kamere. A ukážem vám, toto je tanier, kde bola káva, čili a tak. Toto má napitie, fantu. Toto pije, toto je. A toto je jeho byt. Ešte raz. A ghost hej, tak zás. Alex prišiel zás. Jasne. Alex grcal, a prečo nie do sačku? Nemôžem. Čo? Potreboval som utekať. Nevedel som sa napiť z čistej vody. No, Čo mám urobiť? pre kameru poď. No, No tak čaute. toto je asi všetko. Potrebujem piť. Toto je všetko z tohto videa. A Explo a Gogo, dajte like, ak sa vám páčilo toto video. Tak, spravím, že fantasticky. Tak pre Explo, fantasticky.